Milí posluchači, já vás vítám u dnešního pátečního pořadu. Je 27.1.2023. Čekají nás další dva dny, kdy z toho výběru, který nám zůstal z prvního kola, půjdeme volit jednoho ze dvou kandidátů. Bohužel je tam pouze ten výběr, který tam je, a já si myslím, že volit menší zlo má každopádně význam. Tak, a co nás čeká v tomto pořadě? Budeme si povídat s Miroslavem Jurišem, s korespondentem ze Slovenska, a budeme probírat trošku tu situaci politickou, která tam momentálně je, jelikož v tomto období bylo referendum a jedná se také o předčasných volbách. Mimo jiné samozřejmě se proberou i jiná témata, jsme ve studiu Itálie, tak se samozřejmě podíváme mimo jiné i na italskou scénu a nevynecháme ani tu domácí, tu českou scénu. Bude to takové probírání rezonujících témat a budeme se různě v tom rozhovoru k těm tématům právě dobírat. Spontánně já samozřejmě něco mám připraveno právě v ohledu na otázky, které jsem dostala od posluchačů, takže sem tam něco přečtu a Miroslav Juriš bude reagovat a třeba si i vzpomeneme na něco, co jsme ještě předtím, jak už to bývá v rozhovoru, neřekli, takže se k něčemu můžeme i vrátit. A tak vám tímto přeji pěkný poslech. Začneme tedy tím převzatým pořadem z YouTube. Milan Mazurek, poslanec slovenského hnutí Republika, a na stránce Milan Mazurek fanklub pod názvem Toto tu ještě nebylo, Mazurek úplně převálcoval vládu, kde se v popisu u videa dozvídáme, že Milan Mazurek v parlamentě vystoupil se zásadním projevem k předčasným volbám a následně tedy budeme na to reagovat. Keď v decembri padla táto hrôzostrašná protislovenská zapredaná vláda, obrovská časť Slovákov, v tomto prípade valná väčšina, si vydýchla, oslavovala, tešila sa, vnímala, že konečne skončí to trojročné trápenie. Tá krutovláda Igora Matoviča a jeho poskokov, biorobotov, ktorí boli schopní bez akéhokoľvek rozmyslu a uváženia nad tým, čo vlastne robia, odsúhlasiť čokoľvek, s čím hlavný veľkňaz toho kultu Oľano do tohto pléna alebo prípadne na rokovanie vlády prišiel. Veľká väčšina Slovákov sa tešila, že toto zlo konečne vyprace z parlamentných lavíc a na Slovensku bude môcť zavládnuť čosi, čo môže byť za každých okolností len a len lepšie. Pretože hlbšie, ako to dokázali títo, ktorí nemajú odvahu tu ani teraz sedieť, nikto klesnúť nemôže. Navrhli tu však, aby táto hrôzovláda, toto bezvládie, tento chaos, táto anarchia bez akejkoľvek možnosti občanov Slovenskej republiky sa adekvátnym spôsobom brániť trvala až do 30. septembra. Povedali všetkým obyvateľom Slovenskej republiky, zlyhali sme, sme úbožiaci a stroskotanci, ktorí to dohnali až k tomu, že vlastný koaličný partner povalil túto úbohú vládu, ale, drahí občania, ktorých považujú za úplný odpad, budeme tu sedieť naďalej do 30. septembra. A viete prečo? Pretože aj za celý september musí prísť týmto úbohým biorobotom celý poslanecký plat. A aký je výsledok? Ani tu len nie sú. Hovoria obyvateľom Slovenskej republiky, že do 30. septembra ich lenivé zadky majú živiť a ani nesedia v pléne Národnej rady, keď sa má o ich budúcnosti vôbec hovoriť. Keď tu mali byť nastúpení a vysvetľovať ľuďom, z akého dôvodu podľa nich majú legitimitu na to, aby do 30. septembra zastávali funkcie, na ktoré nemajú podľa môjho názoru žiadny nárok, a nehovoriac ešte o nejakej kvalifikácii a schopnostiach, tak tu nie sú. Užívajú si to,
čo si nezaslúžia. Vysmievajú sa ľuďom do tváre, nevysmievajú sa len opozičným poslancom, vysmievajú sa celému národu, ktorému hovoria, že ich má živiť, a oni nebudú robiť nič, len im ruinovať život. A to jediné, na čo sa táto skupina biorobotov zmôže, je, že tu pošlú vystúpiť toho hlavného šialenca, ktorý ich takýmto spôsobom vedie, a ten tu všetkým vynadá do mafiánov, fašistov, do zlodejov, do vrahov a podobne, pričom sám celému národu opäť dokáže, že jeho diagnóza mu zabráňuje podľa môjho názoru viesť normálny život a mal by byť hospitalizovaný a pod dozorom špeciálnych odborníkov, ktorí zabezpečia, že takéto nebezpečné psychopatické osobnosti ako Igor Matovič, ktorý tu všetkým vynadal, že takéto osoby nebudú slobodne behať po slovenskej verejnosti, a nie to ešte, že budú riadiť celý štát. Pretože taký je presný výsledok vášho vládnutia. Nie ste tu, aby ste mohli posudzovať argumenty opozície, ale pýtam sa každého jedného z vás. Slovenská republika má aktuálne na sklade 5 miliónov očkovacích dávok proti covidu. Kto z vás si ich ide teraz dobrovoľne napíchať? Alebo čo s nimi bude? Vyexpirujú, vyhodíme ich, vy zaplatíte ich likvidáciu? Predstavte si, milí občania Slovenskej republiky, že táto stroskotaná hrôzovláda, ktorá je vraj podľa Igora Matoviča tak špičkovo naladená, hospodársky riadi štát bezkonkurenčne v celých dejinách, v roku 2023, v tomto roku, dovezie ďalších 5,8 milióna dávok očkovacích látok proti covidu. Pre koho? Kto si ich napíchá? Ale všetci občania Slovenskej republiky musia ich tuposť, vyslovenú tuposť, zaplatiť. Oni Pfizeru podpísali biankošek, zabezpečili mu zmluvu na nekonečné miliardy eur spolu s Európskou úniou, bez toho, aby premýšľali, lebo toho nie sú schopní. A dnes celý národ vie, že 10,8 milióna očkovacích látok, ktoré táto vláda z daní Slovákov nakúpila, budeme musieť, ja neviem čo, spláchnuť do záchoda, vyliať do Dunaja, ako to ten Igor Matovič riešil. Ten istý človek, ktorý tu hovoril celému národu, že oni nekradnú a preto môžu rozdávať, zdvihol dlh Slovenskej republiky v takej miere, že je to ekvivalentné 50% celej sumy dovtedajšieho čistého dlhu Slovenskej republiky. To znamená, že táto psychopatická vláda dokázala za 3 roky zadlžiť Slovensko tak, ako polovica obdobia celej existencie Slovenskej republiky. Toto by si nevedel predstaviť jednoducho nikto. Ale táto vláda to dokázala. Pretože táto vláda, ako som povedal včera, alebo predvčerom, nemá žiadne dno. Táto vláda vždy a za každých okolností dokáže Slovákov presvedčiť o tom, že dokáže nájsť spôsob, ako preraziť to dno, na ktorom sa nachádza, a ukázať všetkým, že oni sú ďaleko horší, než sme si vôbec mysleli. Ten istý človek, ktorý tu všetkým povedal, že oni nekradnú, nemal hanbu zobrať 40 miliónov eur a priamým zadaním to dať kamarátovej firme. Rozumiete? Kamarátovej firme 40 miliónov eur len tak, aby ako priekupník nakúpil testy niekde z Koreji a predal ich Slovenskej republike. Biznis hodný celoživotného šťastia, a presne sa to ukázalo, že táto firma sa stala najväčším skokanom v tomto, teda v danom roku, a zarobila najviac, keď to dáme na percentuálny rozsah, a zo všetkých firiem na Slovensku. A tento psychopatický klamár, ktorý tu hovoril, že oni nekradnú, tu povedal, že on nevie, čo je to za firma, lebo on tú firmu nepozná. On bez hanby v tomto pléne povedal, že nepozná človeka, o ktorom sa predtým prekecol, že je riaditeľom školy, kde chodia jeho céry, a že práve na tej škole, po dohode s týmto riaditeľom, urobí nejaké vzorové testovanie žiakov. A títo bioroboti sú s tým v pohode. Tvária sa, že oni sú čestná, zodpovedná vláda. Aj napriek tomu, že šéf toho ich kultu je už tak bezcharakterný klamár, že horšieho, hanebného, úbohého, stroskotaného klamára v tejto republike nenájdete. Že povie, že nekradne 40 miliónov eur, len tak rozdá kamarátovi. Keby to urobil ktokoľvek iný, tak sa tu snaď rituálne upáli, beha tu s transparentami, vyvesuje nejaké zástavy. Ten istý človek, ktorý hovorí, že nekradne, je najväčší zlodej a nehanebný zlodej, aký tu stál. Igor Matovič, ktorý tvrdí, že hospodária zodpovedne, že on bol minister financií,
kedy Slovenská republika hospodarila zodpovedne a predseda vlády je ten istý človek, ktorý tu vládol, keď štátny tajomník na ministerstve zdravotníctva luxusne zarábal, neviem, či 500 000 eur mesačne nebral od štátu za systém, ktorý sami na tom ministerstve vytvárali a za súťaž, ktorú priamo vytvorili. Takáto arcizlodejina by vás v Rumunsku dostala na tvrdé roky do basy. Ale na Slovensku sa to nazýva protikorupčná vláda. Tá istá vláda, ktorá má za ministra vnútra Romana Mikulca, ktorý sa nebojí tej istej firme z Bratislavy priamým obstarávaním dávať kšefty, aby riadila imigračnú krízu alebo utečeneckú krízu na ukrajinskej hranici, lebo ako minister je totálne neschopný zúfalec a zlyhal. Tá istá vláda sa nazýva protikorupčná vláda. Vláda, ktorá údajne bojuje proti nejakej korupcii. A Mikulec to potom urobil znovu, zase s tou istou firmou, v imigračnom tábore v Kútoch, keď odmietol chrániť Slovenskú republiku pred nelegálnou imigráciou. Protikorupčná vláda, ktorá vraj chráni obyvateľov Slovenskej republiky. Je vôbec mysliteľné byť takýmto spôsobom pokrytecký? Igor Matovič sa teraz nedávno vyjadril, že návrh na zavedenie bezplatných obedov v školách je nebezpečný, lebo môže zhoršiť rating Slovenskej republiky voči zahraničiu a nejakým tým agentúram. Igor Matovič hovorí občanom Slovenskej republiky, že obedy pre ich deti sú nebezpečné, ale očkovacia lotéria, kedy tento choromyselný blázon v televízii rozdával milióny eur len tak výmenou za nezvratný lekársky zákrok, to je ako z nejakého parodického alebo sci-fi hororového filmu, tak tá bola podľa neho v poriadku. Tu presadil za každú cenu. Je až neuveriteľné, kam toto všetko siaha. Keď si človek vezme spätne všetky tie roky tejto vlády a uvedomí si, že táto tu chce byť ďalších 9 mesiacov a tvrdí obyvateľom Slovenskej republiky, že napriek tomu, že bola odvolaná, že nemá nejakú legitimitu, že nepotrebuje predčasné voľby, pretože ako to povedal on sám, tak iba demokrati môžu nejakým spôsobom vyhlásiť predčasné voľby a že je v záujme demokracie, aby voľby boli čo najneskôr. V záujme takej ľudovej demokracie v štýle Severnej Kórey. To určite, to nepochybne. Lebo ak niekto dokáže povedať, že je v záujme demokracie, aby občan nemal právo rozhodovať vo voľbách, tak je to rovnaké, ako keď ste včera nehanebne odstránili možnosť obyvateľov Slovenskej republiky odvolať vládu, ktorá im ruinuje život, ktorá im zapredáva a ničí štát v referende. Všetkým obyvateľom Slovenskej republiky táto skupina biorobotov povedala, že môžete raz za 4 roky prísť k voľbám, odovzdať svoj hlas fiktívnym SROčkám, ako je to Oľano, ktoré potom bude pakovať svoje vrecká a nabaľovať sa miliónmi eur z daní týchto ľudí, ale následne musí 4 roky každý den občan Slovenskej republiky len držať hubu a krok, pretože táto vláda vám nedovolí nejakým spôsobom zasiahnuť do toho, aby ste predčasne ukončili jej volebné obdobie. Takto pľuť do tváre, takto sa vysmiať ľuďom, takto bezcharakterne klamať z tohto miesta nedokázal v histórii Slovenskej republiky vôbec nikto. Len táto bezcharakterná vláda, len táto skupina biorobotov, ktorá jediné, čo môže povedať na svoju vlastnú obhajobu je, no ale v roku 2012 povedal ten a ten to a v roku 2014 vraj povedal tam ten a to. Veď to je na smiech. Po 3 rokoch devastácie Slovenska je toto absolútne na smiech. Po dobách, kedy zavreli všetkých obyvateľov Slovenskej republiky doma, bez akýchkoľvek vedeckých dát, bez akýchkoľvek normálnych oprávnení, bez toho, aby to mali čímkoľvek zmysluplným podkute, po tom, čo poslali vojakov do ulic, po tom, čo policajti na lesných chodníkoch kontrolovali, či má niekto maliarskú pomocku na tvári, potom nám budú hovoriť, že oni sú demokrati. Po tom, čo nechávali ľudí umierať vo väzbách, po tom, čo sa tu opakovane dokázalo, že ich nominant lepší za celého špeciálna prokuratúra porušuje ľudské práva a zatvára nevinných ľudí, po tom, čo sa dokázalo, jednoznačne preukázalo, že manipulujú trestnými konaniami a fiktívne vymýšľajú výpovede, potom nám budú hovoriť, že oni sú tí čistí, ktorí musia dokončiť proces očisty Slovenskej republiky a preto potrebujú vládnuť do konca septembra. Tomuto môže veriť len človek, ktorý sa buď dnes prebral z kómy, alebo po vážnom úraze prežil amnéziu, alebo je rovnako chorý, úbohý a málo inteligentný ako tí, ktorí toto ľuďom chcú hovoriť.
Je totiž to nemysliteľné, aby sme potom všetkom, čo občanom Slovenskej republiky urobili, potom, kedy odobrali miliónom ľudí ľudské práva, kedy nanútili obrovské množstvo ľudí ísť proti ich vlastnej vôli na nezvratný lekársky zákrok a dnes im povedali, že aj keď majú negatívne následky, aj napriek tomu, že to výrazne zhoršilo ich zdravie, kvalitu ich života, tak štát ich nijako neodškodní, lebo štát je tu len na to, aby ich trestal, ubližoval im, dával im pokuty, exekúcie, poplatky a zdvíhal im ceny energií, ale nie na to, aby sa o tých občanov staral. Tak dnes títo ľudia budú hovoriť, že potrebujú do konca septembra chrániť demokraciu. Títo ľudia, a poviem to znovu, lebo toto musí byť vyšetrené, podľa môjho názoru absolútne protiústavne odobrali občanom ľudské práva. Rozdelili ich na hodných a nehodných a nesmieme na to nikdy zabudnúť, že povedali občanom, nemôžete ísť do práce, nemôžete živiť svoje deti, zrujnovali životy, spôsobili obrovské množstvo sociálnych samovrážd, zrujnovali zdravotnícky systém, vytunelovali ho úplne do poslednej bodky. Títo ľudia za to budú musieť byť hnaní na zodpovednosť. A to je skutočný dôvod, čoho sa boja. Presne to je aj dôvod, prečo ten človek, ktorý tu vystupoval už len ako poslanec Národnej rady, má stále ochranku. Neexistuje jediný legitímny dôvod, prečo by mal mať Igor Matovič ochranku. Len ten, že sa bojí občanov Slovenskej republiky. Že je zbabelec. Že je obrovská kreatúra, obluda, presne jeho slovník použijem, bojí sa občanov Slovenskej republiky, pretože to, čo im 3 roky robil, je tak nemysliteľné, tak zlé, tak podlé a tak zvrátené, že dôsledky toho, čo celý čas robil, to množstvo ľudí, ktorých predohnal k samovražde, to množstvo rodín, ktoré zničil, tie tisíce a tisíce podnikateľov, ktoré si siahli na úplné dno, všetci tí ľudia majú obrovské množstvo dôvodov ho nenávidieť a presne tak sa stal najnenávidenejším politikom v histórii Slovenskej republiky. Všetci tí ľudia preňho dnes predstavujú hrozbu. Všetkých týchto ľudí sa bojí. A viete, že má sa koho báť? Drvivej väčšiny občanov Slovenskej republiky. Každý ním pohrda. Ale on nemá tú drzosť postaviť sa sem a rozdávať morálne predsavzatia, rozdávať rady. Robiť tu rozumy a vysvetľovať, kto je vraj aký skorumpovaný, kto je vraj aký zlý a na druhej strane kryť Mikulca a jeho tým vyšetrovateľov, ktorí chcú zapaľovať ľuďom autá, ktorí sa chvália tým, že hrajú lotériu, kto ďalší si siahne na život. Ktorí tipujú, kto sa zabije. To sú ľudia z OĽaNO. Absolútne morálne dno. Ten najnižší ľudský pud sa zosobnil v tomto tragikomickom odpornom zoskupení, ktoré tak rozobralo Slovensko do poslednej súčiastky. Dávať Slovensko dokopy po tomto hrôzostrašnom zoskupení, po tejto tragickej skúsenosti, ktorú zažilo v posledných 3 rokoch, bude nesmierne náročné. Bude to nesmierne náročné, je to obrovská výzva pre ďalšiu vládu, ktorá sa tu môže poskladať, ale je nevyhnutné začať tými ozdravnými krokmi čo najskôr. Pretože to všetko, čo sa tu napáchalo, to, ako bol rozbitý právny štát, to, ako ľudia prišli o všetky svoje práva, to, akým spôsobom došlo k zadlženiu občanov Slovenska, to, ako sa tu vyrojili noví milionári, ktorí len sa strkali do priazne tejto vlády, to všetko sa bude musieť nejakým spôsobom dať dokopy. To, ako tu boli porušované ľudské práva, ako sa prijali zákony obmedzujúce slobodu slova, to, ako sa tu zatvárali alternatívne médiá, informačné zdroje, ktoré kritizovali túto vládu, tieto bolševické, totalitné, stalinistické praktiky, ktoré táto vláda zaviedla do absolútnej praxe, to všetko sa bude musieť dať dokopy. A my v Hnutí Republika sme jednoznačne pripravení na to pustiť sa do práce, pretože nám na Slovensku záleží. Záleží nám na obyvateľoch Slovenskej republiky, záleží nám na budúcnosti Slovenska, záleží nám na našej vlasti a záleží nám na našich deťoch, ktoré tu chceme normálne, v normálnom štáte ďalej vychovávať. Preto budeme bojovať a robiť všetko preto, aby predčasné voľby boli čo najskôr. Podporíme každý pozmeňujúci návrh, ktorý umožní skoršie predčasné voľby, nie 30. septembra, aby sa táto skupina protislovenských zúfalcov mohla nabaľovať na poslaneckých výplatách a rozdávať si príspevky pre svoje strany a brať ministerské platy a platy štátnych tajomníkov, ale aby toto hrôzostrašné obdobie, táto tragická skúsenosť, táto obrovská lekcia pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky skončila čo najskôr a dočkali sme sa vytúženej slobody. Budeme hlasovať za každý pozmeňujúci návrh, ktorý tu bude predložený. A chceme predčasné voľby čo najskôr. Sme pripravení pustiť sa s plným nasadením do toho, aby sa Slovensko mohlo opäť pozbierať, aby sa mohlo postaviť z tých kolien, na ktoré ste ho zrazili vy,
vašou hrozostrašnou vládou a aby opätovne občania Slovenskej republiky mohli vidieť, že môžu byť na svoje inštitúcie, svoj národ, svoj štát a svoju politickú reprezentáciu hrdí a nie, že ju musia nenávidieť a báť sa jej a každý deň s hrôzou čítať, čo zás táto banda stroskotancov proti ich životom, proti ich slobode, proti ich majetku, proti ich právam urobila. Preto jednoznačne budeme bojovať za čo najskorší termín predčasných volieb a nečakajte akúkoľvek podporu pre váš 30. september. Pre termín, ktorý vy nazývate kompromisom, ale v skutočnosti je to termín, ktorý znamená len a len vašu túžbu, ako paraziti sa na úkor obyvateľov Slovenskej republiky nabaliť finančne, nabaliť čo najviac, pozatvárať čo najviac opozičných predstaviteľov a umožniť rôznym progresívnym Slovenskám, preto vám v tom asistuje Čaputová, a rôznym ďalším nedemokratickým zoskupeniam nazbierať dostatočnú sílu, aby sa mohli pustiť do volebnej kampane. Je to hanebné, je to odporné a žiaden občan Slovenskej republiky vám toto nemôže s čistým svedomím odsúhlasiť. Takže Miroslav Juriš je již připojený na Skypeu. Já tě tady vítám a jestli můžeš rovnou reagovat na to video, které jsem ti řekla, aby jsi si poslechl. Tak je to Milan Mazurek, ako ho poznáme z vystoupení. Ale myslím, že každý, kdo sa s ním stretol osobne, tak je to skôr taký chlapec, že pri rozhovore, alebo mladý muž, ktorý viacej počúva, jak hovorí, on keď sa dostane za ten mikrofón, tak vtedy sa tak jako ponorí do tej témy a tak sa rozohní, čiže to je ten obraz, ako ho pozná verejnosť, ale ja som mal s ním možnosť v živote sa stretnúť asi dvakrát a jedná sa o teda mladého muža, ktorý v rozhovore skôr počúva a viac teda počúva, ako hovorí a čiže vôbec to nie je ten typ, ktorý teda vidno za mikrofónom. Tak nakoniec aj tak to má byť, veď mikrofón a posolstvo svetu je iná jedna vec a potom tá komunikácia vzájomná a výmena tých informácií medzi dvoma ľuďmi iná. A čo sa týka toho posolstva, ktoré tam predniesol, tak myslím, že veľmi dobre vystihuje súčasnú slovenskú situáciu. On si v minulom období, aj v minulých volebných obdobiach, týmto svojim vystupovaním teda privodil takú určitú, teda nie že určitú, ale veľmi výraznú nepriazeň, teda elit rôznych teda typov a takým zvláštnym teda súdnym procesom ho zbavili aj poslaneckého miesta v parlamente v minulom volebnom období. Čo sa týka teda tej témy, tam áno, pomenoval tie veci presne, pomenoval to rázne, ako to on vie. Je to proste tak, ako to vníma veľká väčšina občanov Slovenska. A jak by si sa k této situácii vyjádřil ty tvými slovy? Byli sme svedky vašeho referenda a vôbec to je velmi důležité téma, tak jestli bys to ještě mohl nějakým způsobem rozvést. Tak je tu ta věc, že tato vláda evidentně teda zlyhala ohledom hospodářstva, zlyhala ohledom toho, co slúbila lidem, zlyhala vo vlastně vnútorné komunikaci a asi už všetkým je jasné, že jej koniec sa blíží. Otázka je teda kedy, ako a akým spôsobom. Jedna vec je, bol teda pokus vyvolať referendum, ktoré teda bol tak napolovic úspešný, pretože na Slovensku jedno referendum bolo de facto teda zakázané. Právnicky samozrejme pojem na tú vec je iný, ale nebolo teda povolené, neuskutočnilo sa na túto tému a toto druhé, ktoré sa uskutočnilo teraz, tak bolo také oklieštené, pretože z dvoch referendových otázok bola povolená, teda občanovi sa vyjadriť len k jednej, ktorá mala takú formuláciu, prakticky už v paragrafovom znení návrhu ústavy. Málo kto asi tomu presne rozumie, lebo to by si musel urobiť to konsolidované znenie. Bolo to teda brané tak, že je to referendum proti vláde za výmenu vlády. Čo nebolo až tak celkom pravda, pretože
toto referendum bolo o tom, že či vôbec môžu občania Slovenska v referende odvolávať svoju vládu. Je to taká zvláštna vec, pretože pre demokratickú krajinu je až i samozrejme, že keď sa získa dostatočný počet podpisov na nejakú tú otázku, ktorá neodporuje určitým vymedeným veciam dane, ľudské práva a tak, takže to referendum sa môže konať. Na Slovensku to teda bolo zmietnuté pomocou ústavného súdu a potom sa teda hľadala cesta, ktorá teda znela, že zmení aj sa ústava tak, že jednoducho referendum pre občana bude možné otázkou, že či chce predčasné voľby. Len referendum na Slovensku má ten problém, že je pre neho určená veľmi vysoká hranica platnosti, to je až 50%, čo teda je veľmi ťažko splniteľné. Ja poviem také čísla na porovnanie. Na referendum posledné, teda sobotnejšie, sa bolo zapísaných 4 377 000 voličov. Zúčastnilo sa ho 1 193 000 voličov. Tak zaokrúhľujem na tisícky. A toto referendum bola teda akože neúspešné. Neúspešné podľa mnohých teda médií, zbytočné a tak ďalej. Ale porovnajme si to s inými vecami. Voľba prezidenta v roku 2019, tak médiami milovaná prezidentka Zuzana Čaputová získala 1 056 000 hlasov. Čiže menej, ako sa v tomto referende teda vyslovilo, že si želá tie predčasné voľby. Takže je to obrovské číslo aj v tom referende a jediné v takom nejakom, že sa na to číslo inak nazerá, kým teda tie hlasy pre Zuzanu Čaputovú urobili mediálne ospovanú prezidentku, tak tých vyšší počet hlasov je zatracovaný a nemá žiaden právny účinok. Rovnako aj druhá vec napovie, že v podstate, aká to bola sila, ktorá prišla k tomu referendu. V roku 2012 boli na Slovensku predčasné voľby, a ktoré vyhrala strana Smer sociálna demokracia pohodlnou väčšinou 83 hlasov v 150 člennom parlamente. Čiže to bol jeden z mála prípadov, teda možno jediný prípad v novodobom Slovensku, určite vlastne jediný, kedy mohla byť jednofarebná vláda. A na túto jednofarebnú vládu stačilo Smeru 1 134 000 voličov. Čiže stále aj v prvom, aj v druhom prípade spomínam čísla, ktoré sú nižšie ako číslo, ktoré žiadalo v referendum áno. A táto vec do veľkej miery znepokojila terajšie elity, pretože z nej jednoznačne vyplýva, že najbližšie voľby budú pre ňu debakel. Pretože tí ľudia, ktorí sa nezúčastnili na referende, to nie sú voliči vládnej koalície, ktorí by si zvolili obštrukciu. Možno áno, nejakých 200-300 tisíc, áno, ale zbytok je taký, ktorý už bude niekde teda v zahraničí, neangažuje sa, alebo sa hovoria taký, že už je to jedno, chleba aj tak lacnejšie nebude, taký už proste, čo sa už v občianskych záležitostiach opustili, tí nepôjdu voliť ani za Smer, ani za terajšiu opozíciu, ale ani za terajšie vládne strany. Takže z toho čísla tých 1 163 000 hlasov vyzerá veľký debakel pre súčasnú koalíciu a možno aj pre niektoré mimo parlamentné strany, ako je Progresívne Slovensko, ktoré sú s tou koalíciou ako keby ideovo spájané. A toto už znepokojuje tie európske, proeurópske, probruselské, euroatlantické slovenské špičky a fakt asi zrejme nevedia, čo s tým, lebo ako náhle by aj predčasné voľby nejakým spôsobom zmietli do stola a prezidentka Čaputová by urobila nejakú úradnickú vládu, tak stejne ich si to na budúci rok v marci počká, čo už je prakticky 12 mesiacov a už aj keby vôbec sa neuvažovalo o predčasných voľbách, aj tak by sa už v marci 2023 zvolebnievalo, teda lebo tých 12 mesiacov do volieb v tom čase. A už aj začínajú nejaké také tie ťahy, ktoré pripomínajú ťahy predvolebného boja, že hádza teda v úvladnej koalície vinu na nejakého toho iného partnera z niečoho sa vyzuť.
opozícia tiež nevynechá žiadnu príležitosť poukázať na nejaké pochybenie alebo až čisté somárstvo vládnej koalície. A o tomto táto vec je a o tom je aj to vystúpenie poslanca Milana Mazureka. My si ale pustíme ještě jeden příspěvek z profilu, facebookového profilu Milana Mazureka. A jestli nám můžeš ještě zareagovat na tento příspěvek, který se týká vlastně ubírání těch lidských práv občanů při pandemii. Regulérny psychopat a skorumpovaná mafiánska, plagiátorská, podvodnícka nula menom Igor Matovič nám tu bude všetkým vysvetľovať, ako sa vlastne veci v tomto štáte majú. On by potreboval, aby celý národ prešiel amnéziou, aby si nepamätal, čo tu tento človek napáchal. Každý z nás si pamätáme na to celoplošné testovanie, kedy miliónom ľudí tento človek odobral ľudské práva. Povedal im, že nebudeš chodiť do práce a nebudeš môcť živiť vlastné deti, keď sa neotestuješ nezmyselným testom, ktoré dal kúpiť kamarátovej firme, o ktorej klamal, keď tu teraz hovorí, ako nekradol, o ktorej klamal, že nepozná majiteľa tej firmy. 40 miliónov eur dal kamarátovi ako biznis a spôsobil najväčšieho skoka na ekonomickom raste zo všetkých firiem na Slovensku. Tento tu bude vystupovať ako čestný a spravodlivý človek. Všetci si pamätáme jeho očkovaciu lotériu, všetci si pamätáme na ten nátlak na očkovanie, všetci si pamätáme, ako ponižujúco poslal vojsko. Tento psychopat poslal vojakov proti vlastným ľuďom, aby nemohli vychádzať z domu vtedy, keď im to on, ktorý si o sebe myslí, že má nejaký boží talent na to, aby tu mohol riadiť štát, zakázal. Je nemysliteľné, aby tento plagiátor, ktorý ukradol všetko, čo videl, vrátane svojho titulu, ktorého sa dodnes odmietol vzdať, rozdával ľuďom rozumy. On je tá najväčšia nula, ktorá tu kryje mafiána, skorumpovaného zločinca Mikulca. Vy nekradnete? Veď len Mikulcové kšefty sú na celé vydanie jednej knihy. To zneužívanie právomocí, to neuveriteľné zavádzanie. A pýtam sa, prečo má tento bojovník za ľudí stále ochranku? Prečo poslanec Igor Matovič má stále ochránku, aký má na to dôvod? Lebo sa bojí ľudí, pretože vie dobre, čo tým ľuďom napáchal, pretože nemôže ísť po ulici bez ochránky, pretože jeho vláda je to najhoršie, čo Slovensko zažila. Ako tu on bude hovoriť, že nekradnete, preto rozdávate ľuďom, veď vy ste Slovensku zvýšili dlh o 50% za celú jeho existenciu. To by nedokázal nikto. Opakujem, vy ste horší ako stredoveký mor. Takže zde jsme slyšeli další barvitý přednes Milana Mazureka. Tento převzatý pořad je ze stejného profilu na YouTube a ze stejného dne jako ten předtím. Takže prosím o nějakou reakci. Tak co se týká pandemie, tak a tých opatrní, ktoré boli na Slovensku fakt miestami až bláznivé, to nemalo nič spoločné so zdravým rozumom, tak teraz je veľké rozčarovanie, pretože táto vlna chrípky, ktorá sa prehnala Slovenskom a ktorá teda postihla mnoho ľudí, ktorí sa z toho nevedia dostať, kašľu pomaly už 3 mesiace a majú teda problémy rôzneho charakteru, tak sa pripisuje vo veľkej miere týmto ako neodborné naordinovaným opatreniam, že tí ľudia museli chodiť v rúškach, museli dostávať, teda boli tlačení do vakcín, ktoré sa nakoniec ukázali ako neúčinné, minimálne teda neúčinné, ak niekoho aj nepoškodili. A celé toto znižuje dôveru verejnosti, tak jak teda tie elity, alebo aj na odborné autority. Ano. Zeptám sa ti ešte, jestli jsou nějaké další zajímavosti na Slovensku mimo toto téma, té politické situace týkající se teda referenda, o kterém jsme mluvili a o tom projednávání vlastně těch předčasných voleb. Je ještě něco jiného, co rezonuje na Slovensku s právami? Těžko povedat, že čo rezonuje, lebo těch problémů je na všech stranách veľa. Samozřejmě ľuďom přišly nové zálohové platby na byty, zvyšovanie daní, zvyšovanie poplatkov za smeti. Že už to dostáva sa do situácie, že tie procesy vstupujú do života rodín, jednotlivcov. Ťažko teda povedať, či je nejaká téma, ktorá rezonuje. Je to jednak vojna na Ukrajine, kde teda
asi veľká väčšina občanov uvedomuje, že súvisí to s nimi a má to na nich dopad, že nie sme v stave nejakej čistej neutrality, že by sa to tam dialo, nepokojovalo nás to, ale prakticky to na nás dopad nemalo, no má to veľký dopad. Určitě, co se týče vůbec té ekonomické situace, to se týká naprosto všech občanů a je to asi celoevropské, dá se říct, někde víc, někde míň. Záleží na tom, jakým způsobem se zachovala vláda, jestli včas něco zastropila nebo nezastropila. V každém případě ten život ve všech možných státech Evropy, teď je nebudu všechny jmenovat samozřejmě, je mnohem dražší a je to takové, když jsem mluvila s lidma i v jiných zemích, tak se zvedá taková hodně velká beznaděj. Beznaděj a taková, jakoby, že není tady víra v to, jako že by se to nějak hodně rychle mohlo zlepšit, což samozřejmě má velké psychické dopady na jednotlivé občany a do toho samozřejmě potom různá nová rozhodnutí, že jo, z Evropské unie. V Itálii například rezonuje hodně teď téma toho povolení přimíchávání hmyzu do mouky a přidávání do různých pečených třeba výrobků a jiných výrobků. Dokonce, co jsem slyšela, tak třeba ze supermarketu, tam se jakoby jeden mezi prvními přihlásil jako k tomuto prodeji například Lidl v Itálii, takže již na sociálních sítích jsem zahlédla takové jakoby apely občanů, aby teda nějakým způsobem bojkotovali teda nákup tím, že prostě tam chodit nebudou, aby to nedopadlo, takže si to nechají jakoby líbit a že budou chtít prostě kupovat jako Italové. Fakt ty brouky, když to tak řeknu, žrát nechtěj. Není to náš způsob stravy a dokonce se ozývají odborníci. To není zas tak úplně probádané, jakoby bezpečné to jíst, že tam jsou určité proteiny, které mohou nějakým způsobem vyvolávat alergické reakce. Takže to je, když nebudu mluvit samozřejmě o politice, teďko v tuto chvíli, ale jakoby rezonující téma v Itálii, ta gastronomie, Italové si na tom zakládají. Bylo to nějakým způsobem zohledněno také třeba na Slovensku v tisku? Nemluvilo se o tom? Je to taká okrajová téma slovenskej spoločnosti, protože ještě zatiaľ asi někdo taký pokrm neviděl. Už sa chystá nejaká aktivita, že sa budú zhromažďovať dáta o výrobkoch a zverejňovať, že ktoré majú tú prísadu, pod ktorou je skrytý tento, neviem, aký druh hmyzu to tam vlastne má byť. Fakt je, že ktorý obchodný reťazec by sa k tomuto prihlásil, tak sa teda minimálne z krátkodobého hľadiska privodí veľké straty. To ľudia tam nebudú chodiť a nebudú kupovať nielen tie potraviny, čo to majú, ale aj druhé, pretože nebudú schopní si to nejako rozstrediť, ktorá potravina je taká, ktorá je inakšia. Jednoducho, pokiaľ bude mať tú možnosť, tak on vyradí celý ten reťazec, aby náhodou na niečo také nešiehol a bude chodiť do druhého. Samozrejme je to otázka cien, že ak by išli veľmi dole s cenami, tak získajú tých zákazníkov naspäť a tí si budú študovať tie zloženia, ale každopádne reťazec, ktorý by s týmto vyšiel, tak to nejakým spôsobom bude prinášať finančné straty pre neho. Áno, práve. Tady taky v Itálii apel nezněl, dejte si pozor, čtěte si to, ale prostě vyloženě nechoďte tam a tím si budete jistější, že se nespletete, že se nepřesáhnete a že nepřinesete domů prostě potraviny s obsahem hmyzu. To je jedno téma, které já zpracovávám, schraňuji data od odborníků i ze zdravotnictví. A myslím si, že už mám jako docela zajímavé informace, takže samozřejmě toto je velice delikátní téma a když už se budeme o tom více dopodrobna mluvit, tak to musím mít zpracované dobře. Potom další téma, které v Itálii rezonuje, když jsme Studio Itálie, tak samozřejmě tu Itálii trošku do toho zabírám, takže další je samozřejmě nelegální migrace. A
Jedna z nejnovějších zpráv je ta, že opět neziskovkáři naložili. Je to 95 migrantů, které naložila neziskovka loď Ocean Viking. Takže opět neziskovka SOS Mediterrane s lodí Ocean Viking s nějakým způsobem snaží přes sociální sítě působit na city lidí a stěžuje si tam, že dostali od Itálie přístav, který od místa vlastně záchrany je 1500 kilometrů. To znamená, že minimálně 3 dny bude trvat, než oni tam dojedou. A tentokrát to je přístav Carrara. Carrara je Toskánsko a je to vlastně směrem takoby k Ligurii už. Takže minule to byla Ancona, ta byla na druhé straně v Jadranském moři, tak tenhlekrát to je Carrara. Takže tam je opravdu hodně velká polemika. Teďkonc delší dobu bylo opravdu špatné počasí, takže co se týče příjezdů nelegálních migrantů, tak některé dny to stagnovalo a je vidět, že to opět začne. Potom samozřejmě jsou ještě i zprávy i v českých médiích zase o situacích na hranicích u Slovenska, co se týče teda hlídání hranic, nasazení policie neboli také vojska. Takže jestli třeba z tohoto soudku můžeš nabrat nějaké to téma, jestli jsi si něčeho všiml? Tak ta migračná vlna slovenská vrcholila někdy koncom minulého roku, november, december. Otázka je teda, že či vrcholila, protože se naviac případů přišlo, alebo či vrcholila aj reálně. Je možné, že nám to teda pod povrchom prúdi ďalej a už to nie je taká horúca téma. Ale Slovensko je fakt tranzitná krajina, tak zoberieme, že teda bola témou takého týždňa, mesiaca utečenecký tábor v Kútoch. Na čo sú Kúty? No hraničný prechod do Českej republiky. Utečenecký tábor Adamov, no koľko je odtiaľ? 5 kilometrov do Českej republiky. Áno, samozrejme je tam rieka Morava, není to tak úplne ľahko prekonateľné, ale je to stále tam, je to blízko, čiže môžu hľadať rôzne cesty. Je tam veľké aj zariadenie v Gabčíkove, ktoré využíva bývalé ubytovne robotníkov, ktorí stávali tú obrovskú priehradu. Ale keďže tí ľudia tam sú v pomerne miernom režime, internátnom, a keď sa zoberia, nevráti sa, tak už je niekde u vás alebo v Rakúsku. Ano, to v Itálii to také velice dobře známe. Bylo spousta videí během minulých let, kdy chodili tito turisté na vycházky. No a často se také z takové vycházky nevrátili. A například se potom za nějakou dobu v novinách třeba psalo, že byli někde, já nevím, zadrženi, někteří původně měli být v nějakém tom zařízení, že jo, a byli třeba, nebo když se o nich psalo, tak byli většinou samozřejmě načapáni při páchání nějaké kriminální činnosti, jinak by se o nich nepsalo. Tyto procházky známe tak nějak všichni asi ve všech státech, kde nejsou teda pod klíčem. No já bych tady třeba k tomu dodala, jak jsem se zmiňovala o těch italských migrantech, který přijíždí přes moře, tak my tady máme prakticky do 26. ledna, od 1. ledna do 26. ledna, teď tady máme 4459 nelegálních migrantů a to je jenom díky tomu, že opravdu ty podmínky povětrnostní a to počasí bylo hodně špatný, takže tady máme dohromady nějakých 6-7 dnů, vlastně jeden týden, kdy se k nám nedostal nikdo, když to tak sečtu,
ale už to teda opět jakoby začíná. No, teď tento týden vlastně tady bylo 357, příjezd 162, 35, tak teď se veze dalších 95 na neziskovkářské lodi a máme tady vlastně tentokrát prim hraje Costa d'Avorio, což je v češtině Pobřeží slonoviny, a pak teda další jsou z Guineji, následuje Pákistán, Egypt, Afghánistán, Sýrie, Bangladeš, Eritrea, samozřejmě Tunisko také nechybí, Kamerun a další. Takže máme tady stále opravdu velký příliv. No ale na druhou stranu zase jsou zde v Itálii některé úspěchy. A o těch si povíme dále po hudební přestávce. Podíváme se, jak byla úspěšná policie v Itálii při zatýkání velké hromady mafiánů. Tak jsme tady opět po hudební přestávce a budeme se věnovat již předem ohlášenému tématu, a to je italská mafie. Italská policie zatkla 56 členů mafiánské organizace 'Ndrangheta, to je na Kalábrii, a zabavila majetek za 6 miliard korun, což je 250 milionů eur. O tom informovala agentura ANSA. No a ty policisté zatýkali vlastně po celé zemi. Samozřejmě byly tam určitý města, kde všichni ví, že tam je jakási vyšší koncentrace, takže například v okolí měst Catanzaro, Vibo Valentia a Reggio Calabria. Takže aspoň tyto úspěchy můžeme říci, že jsou, že se povedly, no a vlastně tam byli zadržení, že jo, ty jsou podezřelí ze zločinného spolčení, z korupce, nelegálního držení zbraní, vydírání a obchodu s drogami. No a samozřejmě nechybělo také vydírání podnikatelů, že jo, takové to výpalné. No, tam 'Ndrangheta každopádně je považována jakoby za největší, nejmocnější a nejrozšířenější zločineckou organizaci na světě, když to teda jakoby nějakým způsobem upřesníme, že jo, protože všechno je to mafie, ale ta má své složky a ta na té Kalábrii opravdu teda ta, jako tam bych opravdu ani nechtěla žít, abych pravdu řekla. Takže tam mají takovýto teritorium opravdu hodně obsáhlé. Obchoduje se tam prakticky se vším, že jo? Se zbraněma, praní špinavých peněz, jak už to bývá. No a jako je tady odhad vlastně jejich ročního obratu asi na 50 až 100 miliard eur, jo, což je 2,2 bilionu korun. No, mluvilo se také o vlastně zatčení Matea Messiny Denara. To se podařilo nedávno také, prakticky můžeme říct minulý týden. No a ten si žil poblíž domova přes 30 let, takže tam opravdu nebyla jaksi asi chuť, nebo nebyly tam páky na to, aby prostě někdo šel a zatknul ho, jak to tam měl teda, když to tak řeknu, ošéfované. Takže toto například je téma mafie v Itálii. Je něco nového na toto téma na Slovensku? Na Slovensku policia a prokuratura, špeciálna prokuratura a špeciálny súd deklarujú boj
proti korupcii, ale opozíciou sú obviňovaní z toho, že to robia politicky, že stíhajú len segmentovo, teda len opozične ladených. Sú spochybňovaní mnohí svedkovia, dodržiavanie zákonnosti a vo všeobecnosti slovenská polícia veľkú dôveru verejnosti nemá. To platí aj o tú špeciálnu prokuratúru, aj v špeciálnom súde. A ak príde nová vláda, tak uvidíme, čo sa tam bude diať. Jasne. Tak to jsem opravdu zvědavá na to, jak to dopadne. A máš třeba něco zajímavého ohledně voleb, které zde probíhají? My jsme mali podobnou situaci v roku 2019, kdy se v druhém kole proti sebe postavili Zuzana Čaputová a eurokomisár Maroš Šefčovič. A mnoho lidí vtedy povedalo, že nie, nejdem k tým volbám, ani jeden z nich mi nevyhovuje, ani jeden z nich není pronárodný. Jako ignorujem to. A teraz už prakticky je to čtvrtý rok mandátu Zuzany Čaputovej. A keď príde na to reč, tak hovorí, no keby som to bol vedel, tak idem. Ja som už vtedy vedel, že je to menšie zlo, Maroš Šefčovič, ale nechtel som voliť menšie zlo. Radšej som ostal doma. Dneska to tí ľudia vidia ináč a možno je to aj určité poučenie pre občanov Českej republiky. Ta situácia je taková, jaká je. A uvidíme, co z toho všechno vyjde. Tak Slováci sa, by sa mali v útorok dozvedieť, aký bude teda ďalších politických osud krátkodobo, pretože v hre sú teda menej pravdepodobná možnosť volieb máj-jún a potom je pravdepodobná možnosť volieb 30. september, ktorý presadzujú strany bývalej vládnej koalície. A potom je ďalšia možnosť, teda že by súčasná vláda Eduarda Hegera skončila a bola vymenovaná úradnícka vláda prezidentkou republiky. Otázka je, kto by v nej bol. A tá by potom viedla až republiku až do marca 2024. Táto alternatíva je vnímaná dosť u občanov dosť tak nepokojujúco, pretože akási taká euroatlantická orientácia našej pani prezidentky je všeobecne známa a ľudia sa obávajú, neviem do akej miery oprávne, do akej miery teda vyložené subjektívne, ale obávajú sa, že by nás hĺbšie ponorila do vojny na Ukrajine, včítané toho nejakého pokusu dostať tam slovenských brancov. Aj keď táto vec sa v takých nejakých odborných kruhoch považujú za dosť nereálnu, pretože otvorene povedané, nemáme na to. No a co bychom si ještě tak dalšího mohli říct? Něco třeba u vás na tom Slovensku ještě, jestli si vzpomínáš na nějaká témata, která lidi řeší? No v podstatě na Slovensku teda se vnímá ten konflikt na sousedné Ukrajině. Je to přece jen sousedný náš stát. Občania sa dosť boja, že budeme do toho nejakým spôsobom zatiahnutí. Boja sa prípadnej mobilizácie. Preto kopec ľudí využilo nejakú možnosť, ktorá bola pôvodne určená asi pre príslušníkov nejakej sekty alebo niečo, že odmýtajú slúžiť so zbraňou. Mm-hmm. Na druhej strane nie je to až tak úplná účinná obrana, pretože môžu slúžiť aj bez zbrane, tak nie len ako pomocné technické prápory, ale aj na rôznych teda iných postov, kde sa na fronte zbraň nevyžaduje, takže niektorí to písali aktívne, iné chceli a potom si to rozmysleli. Je to taký ako problém, že celkové nedôvera verejnosti teda k tým, čo ich reprezentujú. Potom je tu skupina ľudí, ktorá už rezignovala na všetko, že ako bude, tak bude. Ktorým je fakt všetko jedno, keby na zajtra pričlenili do Uhorska, tak je im to jedno, keby pod Moskvu, je im to jedno. Keby pod Pakistán, tak by si možno pofrflali, ale tiež by im to bolo jedno. No a co by sme si ešte tak ďalšieho mohli říct? Něco třeba u vás na tom Slovensku ešte, jestli si vzpomínáš na nejaká témata, ktorá lidi řeší? No v podstate na Slovensku teda sa vníma ten konflikt na susednej Ukrajine. Je to predsa len susedný náš štát. Občania sa dosť boja, že budeme do toho nejakým spôsobom zatiahnutí. Boja sa prípadnej mobilizácie, preto kopec ľudí využilo nejakú možnosť,
ktorá bola pôvodne určená asi pre príslušníkov nejakej sekty alebo niečo, že odmýšľajú slúžiť so zbraňou. Na druhej strane nie je to až tak úplná účinná obrana, pretože môžu slúžiť aj bez zbrane, tak nie len ako pomocné technické prápory, ale aj na rôznych teda iných postoch, kde sa na fronte zbrane vyžaduje, takže niektorí to písali aktívne, iné chceli a potom si to rozmysleli. Je to taký ako problém, že celkové nedôvera verejnosti teda k tým, čo ich reprezentujú. Potom je tu skupina ľudí, ktorá už zrezignovala na všetko, že ako bude, tak bude. Ktorým je fakt všetko jedno, keby na zajtra pričlenili do Uhorska, tak je im to jedno, keby pod Nosku, je im to jedno. Keby pod Pakistán, tak by si možno pofrflali, ale tiež by im to bolo jedno. No tak k tomuto tématu se hodí například publikace na facebookových stránkách Tomia Okamury, tam jsem to četla, samozřejmě to bylo napsané všude možně jinde, i v denících různých v České republice a je to prohlášení z 25. ledna. A já tady budu citovat tak, jak to napsal na svém facebookovém profilu Tomio Okamura. V souvislosti s dnešním prohlášením náčelníka generálního štábu Karla Řehky o nutnosti výběrové mobilizace českých občanů v případě války NATO s Ruskem je důležité připomenout výzvu ministryně obrany Černochové z ODS na briefingu po jednání vlády letos 4. ledna. Takže cituji. Prosíme občany České republiky, kteří z nějakého důvodu nechtějí působit v aktivních zálohách, aby se přihlásili, podstoupili na začátku pouze lékařskou prohlídku, řekli ano, já jsem občan České republiky, připraven být předurčen v případě, že Česká republika bude potřebovat moji pomoc. To prohlásila ministryně Černochová. A dále ještě k tomu Tomio Okamura napsal. Český národ je Fialovou vládou zjevně připravován na to, že půjde do války za cizí zájmy. Takže tady samozřejmě si taky nemůžou být lidé jisti zítřkem. Je to otázka, ktorá teda hodne aj na Slovensku sa diskutuje, pretože napriek teda oslavným článkom v médiách o tom, jak ukrajinské zbrane postupujú víťazne vpred, to som si zo Svejka požičal, tak tá realita je asi iná, rovnako a iná je tá realita ohľadom mobilizácie. Zrejme, tí takí presvedčení, nadšení, tak tí už sú na fronte, alebo ho teda už majú za sebou a ten nedostatok ľudských zdrojov sa nedá nevidieť, čo je. V podstate áno, že Ukrajina má milióny obyvateľov, ale nie každý je teda nadšený a nie každý je fyzicky alebo inak spôsobili obstáť na svojej pozícii na fronte. A tak sa neustále nejakými rôznymi spôsobmi sa objavujú náznaky, že asi by bolo treba, aby aj Európa mala nejaké ľudské zdroje. Keby sa to vyvíjalo tam nejakým nepriaznivým smerom, alebo že by sa tá vojna blížila k našim hraniciám. A my tu máme ozaj veľký problém, lebo myslím, že Slovensko zrušilo nejakú akúkoľvek nejakú formu nejaké tej základnej vojenskej služby okolo roku 2000, alebo možno aj skôr, neviem presne. A fakt to už boli problémy, tie posledné mobilizované ročníky. To tí dôstojníci, tí sa nevedeli vysťažovať. Rôzni trávičkári, alkoholickí, skrachované existencie. To im tam pristalo a on tam pomaly bol vychovávateľa, celý čas riešil, aby nebol taký problém a bola, čo si neurobili. Že aj tí dôstojníci boli potom radi, keď sa tá armáda sprofesionalizovala, lebo toho aj Švek bol popri nich tých posledných brancov vojak špeciálnej jednotky. To fakt to sa nedalo, to hovorili. To ona by nahradzala rodiča, vychovávateľa v polepšovni a zároveň bol dôstojníkom, že to proste naraz nešlo. Ještě bych využila toho, že se dívám na facebookové stránky Tomia Okamury a podala bych některé informace, které mě zaujaly. Takže toto je publikováno
Včera, 26.1.2023, policie v Česku loni odhalila bezmála 29 235 nelegálních migrantů, což bylo o 18 065 více než v roce 2021. Nárůst je 160%, informovala o tom ČTK. Takže tady vidíme, že ti, kteří tvrdí, že u nás žádní imigranti nejsou, nemají pravdu. Nárůst podle vedení policie souvisí s migrační vlnou, zejména syrských uprchlíků. Nejvíce zadržených převaděčů, 59, bylo z Ukrajiny. Následovalo 43 Syřanů, 38 Čechů, 14 Gruzínců a 13 Turků. Hnutí SPD tady nelegální imigranty z Afriky a muslimských zemí nechce. V západní Evropě přibývá neustále obyvatel s imigrantským původem a vznikají tam oblasti ovládané imigranty, které se vyznačují obrovskou kriminalitou a nezaměstnaností. V některých městech západní Evropy již mají imigranti většinu. Nechceme, aby se z naší země stala Afrika či Blízký východ. A ještě bych do třetice citovala ze stránek Tomia Okamury, takže je to také z 26.1.2023, takže cituji. Máme tu další multikulturní obohacení. Palestinec zavraždil v Německu ve vlaku dva lidi a dalších 7 zranil. A na jihu Španělska zase pro změnu Marokánec ve středu večer zabil v nejméně 2 kostelech jednoho muže a další 4 lidi zranil. Muž, jehož policie zadržela, použil samurajský meč. Věc je vyšetřována jako terorismus. O život přišel kostelník a mezi zraněnými je i kněz. Hnutí SPD nechce, abychom dopadli stejně jako islamizovaná a afrikanizovaná západní Evropa, kde se mnohdy lidé bojí vyjít na ulici, aby je nepobodali či nezavraždili imigranti. Odmítáme masovou imigraci a požadujeme možnost kontroly našich hranic, aby se sem nemohli dostat nelegální imigranti a teroristi. Server listu Bild nejprve uvedl, že podezřelým z německého vlaku je Syřan. Úřady později sdělili, že je to Palestinec. DPA napsala, že mohl trpět psychickými problémy a nebyl veden jako extremista. Psychické problémy se uvádí u útoků imigrantů často. Dobře, pokud mají psychické problémy, tak my tu takové lidi s psychickými problémy, kteří vraždí, nechceme. O obou případech informovala ČTK. Zločin ve Španělsku popsal deníku El País farář jednoho z kostelů, který ale nebyl během události přítomen. Podle toho, co mi řekli, přišel do kostela muslim a začal strhávat věci z oltáře. Tomu se i hned snažil zabránit kostelník a první útok nožem se stal v kostele, řekl kněz. Kostelník se snažil uprchnout, ale útočník ho dohnal venku. Útočník přišel z kostela svatého Izidora, kde zaútočil na salesiánského kněze, který v ten moment sloužil mši, dodal farář. Hnutí SPD nechce, abychom dopadli stejně jako islamizovaná a afrikanizovaná západní Evropa, kde se mnohdy lidé bojí vyjít na ulici, aby je nepobodali či nezavraždili migranti. Takže toto se týká tématu, které jsme již probírali na začátku rozhovoru nebo v té první části.
ale určitě je dobře toto říci. To jsou konkrétní informace. Tam jde o to, že my vidíme stále len nějakou tu špičku ledovca, čo je zadržané. Takže de facto, čím je kde lenivější policie, čím menej toho chytí, tím ta krajina má lepší statistiky, pokud teda jde o jak tranzitnou krajinu, jak jsme teda na Slovensko. Potom další věc je, že Slovensko fakt je na tom životnou úrovni nie je dobré a asi ani ten Afričan tu nechce teraz momentálne ostať. V Čechách je to už asi o niečo priateľnejšie, čiže budete mať väčší tlak na to, aby tam ostali, ale myslím, že trvivá väčšina aj tak pôjde do tradičných destinácií Nemecko, Francúzsko, Británia, prípadne štáty Beneluxu. Máme konkrétní případy ze světa, jak to potom dopadá. Psychické problémy, že? To známe i v Itálii. Kdokoliv z těchto hostů v vozovkách něco provede, tak se mu hned připíšou psychické problémy. No a potom se na úkor daňových poplatníků jde léčit a je o něj postaráno. Tak na Slovensku nemáme ještě takto ucelené komunity tejto novodobé migrácie a teda tieto udalosti tohto typu sa Slovensku zatiaľ vyhýbajú. Ale ja osobne si všímam, že taká nejaká taká všeobecná nervozita, taká nejaká zlá atmosféra, že uvidím teda na koncoročné štatistiky, či je to len môj dojem, alebo teda dojem väčšiny Slovákov, ale ako keby tých vrážd, rôznych rodinných tragédií a všetkého velice pribúdalo. To fakt v dedinách, malých dedinkách, rodiny, ktoré teda rukou jej člena sú buď dovodané, jak sa staro teraz predvčero myslím, alebo jak v Michalovciach, že sú teda povraždení tí ľudia, alebo v Michalovciach bol ten známy prípad, kedy príslušný je teda občan z miestnej osady, zavraždil ženu, ktorá žila v Taliansku, len prišla na Slovensku, alebo žila predtým v Taliansku a už potom žila na Slovensku. Je tu, dá sa, že od prelomu rokov tu nastáva nejaký veľký posun negatívnym smerom. Tady dál, koukám, že si připomínáme, vzpomíná se na Alpíny, na jejich oběti. Je tady 80 let té bitvy Nikolajevka 26. ledna 1943 až teda 26. ledna 2023, takže 80 let. Ano, je to ta, to si na tu událost, teda viem o nej niečo, to bola vlastne tá skaza alpského zboru, alebo jak to nazývali, tých troch divízií pri Stalingrade. Ono to nebola priamo súčasť stalingradskej bitky, ale tam teda bol zničené tie talianské jednotky spolu s maďarskými. Áno. Slovenské boli v tom čase teda pre nich našťastie ďaleko na juhu. A možno aj tieto skúsenosti týchto našich pradedov, alebo pre niekoho ešte stále dedov, tak sú o tom, že nejaká taká chuť ísť na východný front a očakávané nejakého víťazstva, že je v tých štátoch, ktorých predkovia si to raz odskúšali, taká o niečo nižšia ako v tých druhých. No tak tady, co se týče vlastně toho, že se to jakoby připomíná tímto způsobem oficiální, tak o to se zasadila právě Liga v Itálii. V Lize jsme velice jakoby citliví na to, aby odkaz našich předků, aby zde byl ten respekt a aby se nezapomnělo, takže to opravdu není poprvé, co se o tomto jedná, o těchto různých událostech. No, je tady ještě jedna zpráva hned ze začátku týdne, kde začaly s touto novou vládou větší kontroly, co se týče třeba na nádražích, tak je tady taková jedna statistika, co se týče 4 dnů, takže tam bylo během 4 dnů bylo zkontrolováno 20 000 lidí, na 218 lidí byla podaná stížnost. 43 byli zadrženi a
54 cizinců musí jakoby opustit zemi. Takže toto je operace Stazioni Pulite, čistá nádraží, když to přeložíme. Takže to je velice dobrá zpráva, protože já jsem v prosinci právě vzpomínala tu situaci, kdy jsem se ocitla na autobusovém nádraží v Miláně a bylo to něco neskutečného, co se tam dělo před mýma očima. Takže vidím, že během jednoho měsíce opravdu ta vláda dodržela to, co slibovala, a ty operace a to lepší, ta lepší kontrola na těch nádražích, tak tady probíhá, tak to je opravdu dobře. Tak jako mnohé stanice na Slovensku, to osadenstvo, které v nich prebývá, to je fakt kino svet, to je jako to, po většině jsou to ale domáce, teda domáce persony, ale celkovo je vnímat na Slovensku, že množstvo nejakých takých trestných činov, ktoré doliehajú na bežných občanov, áno, páchajú cudzinci z Balkánu, z Ukrajiny. Akurát nejak extra sa to zatiaľ nezverejňuje, ani nejaké štatistiky bežné teda nekolujú medzi ľuďmi. Mm-hmm. Čo z médiá, že koľko, kdo, čoho. Ale už tam sa dopočujete, tamto boli to Bulhári, tamto boli to Rumúni. Aj keď uvádza sa tým pravda štátna príslušnosť, že tie krajiny obývajú rôzne etnika, takže teda občania Bulharska, občania Rumunska by bolo správne povedať, alebo aj občania Ukrajiny. Tak to bylo za dnešek naše povídání. Myslím si, že sme zase probrali takovou jednu celou škálu tématů ze života a novinek tak nějak napříč naší společnosti. Takže doufám, že příště už budou nějaký dobrý zprávy. Já jsem si říkala, jestli schválně se dneska už nedozvím právě to, že na tom Slovensku třeba budete mít nějaký blízký datum těch předběžných voleb a uvidíme tedy v to úterý, co se dovíme, jestli se něco dovíme. Uvidíme, ale zdá se, že útorok padne rozhodnutí, jaké bude už, uvidíme. Tak já ti ještě jednou děkuju za tvůj čas. Děkujeme a prajem posluchačům pekný zbytok večera.